Dobrý deň, tak dneska tu budeme hrať túto hru. No dúfam, že sa mi podarí dojsť až nakoniec, lebo títo tu moji sú úplný blázni. Menia, oni sú... Tak zmením to teda. Spavnem si tu túto hra. Teraz... Dobre, tak to pôjdem, ale... Ja cez nich nechcem ísť tak, lebo oni sa mi tu... Idem... Čo to je? Čo? What is it? To čo? Ne! Fú, čo to je? Tak toto mám... Pokúsim sa dokončiť toto, ale neviem, či mi to videl. Predo mňou je toto kladivo a to má dosť... to asi nezvládnem, ale... A dám to... Fú, idem. Dobre. Žiadna značka tu ďalšia nie, čo by tu... Aha, to bolo na tamto, dobre. A že čo tu robí to kladivo? Ne! Poď. Takto, dobre. To bolo čo? Podľa mňa sa mi darí na to, že neviem, kde je koniec, lebo som ho tu teraz ešte nevidel. A tam ho vidím. Wow! Kokos. To mám akože nejaké životy tam vpravo, alebo čo? To je strašne čudné. Jak ide rýchlo? Tak som... Čo, ja som už... Ja som na konci! Mi už, došiel som nakoniec. Tak to... Nemyslíte si, že je niečo zlé, že to je Mia, to je vlastne moja sestra, takže... Kam ide tento... To je prekliatý vozík, ale ja tam nechcem ísť. A môžem spadnúť. Dobre, počkajte na chvíľu. Dobre, to sa nedá získať tá somarina. Dám klím. A tu niečo má, dobre, doslať. A nič, to je nič úplne. Kokos. Jasné. To čo je? No, skúsim toto. Teleporting. To je také čudné. Tu si môžem toto, to je tu až. Tak to som sa... Tak, aha, som vo vozíku. Nech mi tu nikto nenasadne. Jej, dovidenia. Jejda, idem skoro 200. Uiii. Ne! I poviem, že tu niečo natáča má ona táto. Čo je? Tak nič. Čo? No tu jazdí s autobusom. Kokos. To je nič. Ale ja... Počkaj, ne? Tu sa nechce ísť. Tak veď, prečo nie? Skúsim ísť. Tu je new, tak to si dám. Kde sa vyberú vozíky? Čo je za prekliatie? Kokos.
A tu zrejme niekde. Čo to je? Aha. Tak to je strašne čudné. No, choď. Čo, to je môj vozík? No, som tu konečne. Nie. No, dobre, som v ňom. Čo, tu by šiel dozadu, jaký debil. Idem. Ne, zatiaľ ťažké. No, zatiaľ nechcem to zakriknúť. Spomal. Čo? To čo bolo? To je akože čo? Kún 7. Hehe. Čo ne? Toto nie je tu. Ne? Čo tu robí vlak? Ja som nič nevidel, to je nič. Ale skúsim sa toto urobiť a dohrať práve. Toto ísť nakoniec, ale pokiaľ ste toto hrali, neviem, bolo vás to možno ľahké, ale Roblox, aby ste vedeli, čo to je? Tam bol koniec? To je čo? Prečo mi tá sekera? Ja si idem zahrať inú hru. Hard, medium, baby, easy, medium. Čo? Počkaj, môj dom už mám Počkaj. Ja som si tu vybral taký. Počkaj, tu nejdem pozerať, toto je mi teraz na nič. Ja som tu videl tento dom, kde som ho mal. Počkaj, si zoberiem zoberiem si bicykel a idem, lebo som ho tu niekde mal, ale ti to mohlo... Počkaj, to bolo niekde pri letisku. Čo ale... Aha, tu je! Tu je môj počkaj, ne môj, ale... No proste hotel. Tak to zrušíme. Čo? Ne. Si robia srandu. Tak ja si idem kúpiť nejaký dom, predsa veď... Čo? Čo to je? Driver! Zoberiem si také lietadlo, ty noob. A tu čo? Čo to je? To je schránka, ale... Počkaj, ja mu napíšem po anglicky, ale on... Please open. Jaké OP? No takže to je proste... Nejaký si vyberem, veď toto je mi tu úplne teraz na nič. A neviem, prečo som sa to... Tu 10-krát teleport... Čo? Tak ja radšej idem... Tak kde... Kde to je? Tu, počkaj. Toto vyzerá dobre. Je tu niekoho? Nie, nikoho. Yes! Mám tu toto akurát, že... Tak tu bude. Jej, mám svoj vlastný dom. Konečne. Protože to je taký podobný. Ja to tu nemusím zamykať. Ne! Zamkni sa! Myslím, že mám zamknuté. Koksina. No! Konečne už sa tu nemôže dostať. Wow. Počkaj, tak to...
Zoberiem si mobil. Nebudem volať, tak si zaberem miniganku. O, ne. Počítač, samozrejme aj túto minigun, veď prečo nie? Tak, no nevadí. Keď zaberiem počítač a idem počítačovať. A to bude môj vlastne dom, ale... Ešte nemôžeš, kickback, čože? No, nevadí. O, čo? Čo to hodí, ne? Tu si takto sedieť. A tu mám ďalší počítač. No, to bude dobré. Tu môžem normálne natáčať. No v podstate nie, ale to je dobré, môj dom je. Na to, že som si vybral také náhodné toto, tak je dokonalý. No, ne dokonalý, ale ja zavidím tomuto s tým laserami, to... Rest. Tak pekne, čo to tu je? To môžem sedieť, ale ja si tu pripravím nejaké autí, no. Tak kde? Tam si šakám štvorkolku. Len ide o to zdoriči. Kde som teraz? No. Asi viem, počkaj. Čo je tu? Tu je... Čo to je? Ja vôbec neviem, ale... Tu som... Ja som tu! Aha, jasné. Dobre, tak poď dozadu, kamo. Ja mám rozhodne ten najlepší dom. No tak, no konečne. Tak ide sa. A nie, do lesa. Mám tu tak, kde zaparkovať? Tak. Je tu kde dáky parking? Parking, hello. Haló. Tu nie je parking. No, ešte tu zaparkujem a s týmto videom asi budeme končiť. Tak pokiaľ sa vám toto video páčilo, samozrejme dajte like a odber s zvončekom a tak hotovo. A je sa, čauky.